Nad čím rozmýšľaš, keď nemusíš nad ničím rozmýšľať? Ku komu alebo k čomu sa prirodzene otočí tvoje srdce? K tebe, k tvojmu priateľovi, k tvojej priateľke, k rodine, k práci? Ku komu alebo k čomu? To je tvojou najväčšou láskou. V tom hľadáš zmysel a radosť života. Keď to stratíš, nielen že budeš smutný, tvoj svet sa zrúti. Ak ale čokoľvek povýšiš nad Boha, spravíš z toho Boha. Z tvojej najväčšej lásky sa stane tvoj Boh a celý tvoj život sa bude točiť okolo toho. Ale to je ako keby ja som spravil nádherného žeriava a daroval ho mojej priateľke. A ona by si ho zamilovala viac, ako miluje mňa. Milovala by vytvorené viac ako toho, ktorý to vytvoril. Pre mňa by to bolo bolestivé a hlúpe. Ak to ale robíme Bohu, pre Neho je to nielen bolestivé a hlúpe. Ak milujeme stvorené viac ako stvoriteľa, je to aj nebezpečné pre nás. Pretože každá láska vyžaduje službu a jedine služba Bohu nezotročuje. Láska nám sľubuje zmysel života, prijatie, radosť, ale žiadna modla nemá moc dať to, čo sľubuje. Ježiš nám povedal, milovať budeš Pána, svojho Boha, z celého srdca, z celej duše, z celej síly a z celej mysle. A nepovedal nám to kvôli tomu, že Boh potrebuje, aby sme ho milovali. Povedal nám to kvôli tomu, že my potrebujeme, aby sme milovali Boha. Možno neveríš Boha, ale to neznamená, že si nevytvoril vlastné.